Ja som vzťah Ivany a Vládka vnímal úplne od takého začiatku. Keď to s normálnym človekom tak krúti, keď zažíva to nepokoj, tak to nefunguje u môjho brata. Môj brat iba tak krčí obočie a pozerá sa do diaľky. A ja som to zaevidoval a hovorím si, že fúha, tak toto bude niečo vážne. Tak sa opýtam, že čo je? Vláda mi hovorí, že vieš čo, ani sa nepýtaj, ide po mne šéfka. Až teda raz som ho viezol k Ivane, keď ešte bývala v Petržalke a vystupoval mi z auta. Keď s tou Ivanou ty nič nemáš, tak čo ty s ňou robíš? Na čo som ťa sem priviezol? A Vlado zase v rozpakoch, že my spolu varíme. No a v tomto som bol celkom takú dlhšiu dobu, že je nejaká Ivana, je nejaká Vladová šéfka, ktorá po ňom vraj ide a sem tam si spolu niečo navaria. Raz som sa vracal z nejakého stretnutia neskoro večer, išiel som cez Petržalku a tak mi napadlo, že zavolám bratovi. Zvihol mi, že no, počúvam ťa. Čau, pokiaľ si v Petržalke, tak ťa viem zobrať. Onže, vieš čo, poď hore, poď k Ivane do bytu. No tak keď ma pozvali hore k nej do bytu, tak asi už dovarili. Tak som vybehol a jak som tam prišiel, tak do pár sekundy bolo jasné, že toto nebude iba o varení, pretože oni sa na seba pozerali ako na božie obrázky. Ja som v živote mojho brata nevidel, aby sa takým spôsobom pozeral na ženu, ako sa pozeral na Ivanu. A tie rozhovory medzi nimi boli tiež také veľmi presladené. Ja som bol úplne od začiatku veľkým fanúšikom tej lásky a toho vzťahu medzi Vládkom a Ivankou, pretože som v živote nevidel môjho brata tak šťastného, odkedy je s tebou Ivanka. Časom, keď som ťa teraz poznal, tak sa musím priznať, ja si to aj veľmi dobre vie, že som si ťa svojím spôsobom tiež veľmi zalúbil, pretože si úžasný, srdečný človek a úprimne nevedel by som si skutočne predstaviť lepšiu nevestu pre môjho brata a lepšiu teda švagrinu pre mňa. Ja, Vladimír, beriem si teba, Ivana, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. V tom živote naozaj, o čo vás čaká, bude krásne a bude aj občas také menej krásne. Ľudia sa tak tešia, naozaj chcú žiť v tom spoločenstve, chcú byť šťastní. Každý chce byť šťastný. Šťastie je vtedy, keď nájdeme človeka, ktorého môžeme milovať a ktorý miluje nás. Že šťastie nie je v kráse fyzickej, dokonalosti, ale šťastie je v srdci. A v srdci bude vtedy, ak tam bude vládnuť láska. Láska, ktorá bude nad všetko.
čo to vlastne znamená, aby tá láska bola taká, ktorá všetko vydrží, všetko znesie, všetko dúfa a všetko opustí.